jednoty, ja. Nechci ďarmi naše odliarky, to je najmenej. Ne? Bo nemusím mít našeho podobného. Ja som asi za tým jeden takto prišiel domov. To čo gazda, ako? To takto. A to taký moc viarov, čo? No ja, ako oni sa priedajú, no ale... Dobre sme to zvali, chlapci, dobre ste to urobili. Veľmi dobrá organizácia. Presne, dobre chlapci. Ešte, že vás mám. Mám vás rád. Ale také huncústvo, čo ste vymysleli, to vám nezávodne chlapi. Máte papíči. Chvíľke máte politi. Ale si ma nepraj. 12. prísť, hej, nepraj si ma. Aký kokot je cez prechod? No sej mi ho. Čo tam má chodiť? Samo. Daj mi S, daj mi O, daj mi N, daj mi O, samo. Tu.